vyzerá tak, že dneska naozaj s maminou. Dneska si ideme dať XXL croissant, XXL cappuccino. Slámky si dáme do toho šítra. Ľubka, no ma to chytíš takto? No čo? Ako sa vám spalo včera? Ja mám soply. Nie dobré. Ľubka, a.k.a. aniel. Nemám video. To fakt? To myslí vážne? Mami, ale vieš tam stikry na máš predu? Už sme tu. Čo, tešíte sa na croissant? Áno, áno, to sme hladne. Jo, priatelia, takže to prichádza. OK. Takže cappuccino, croissantos, wow. 65 shotov espressa, 5 litrov cappuccina a že tu bol nejaký borec, ktorý to celé dal za 11 minút. Ale že nie som cappuccino. A skončil v nemocnici. Tak to sú kráľovské raňajky. Dobrú chuť. A už len slinky zostávajú. Raňajšie kakauko mi to pripomenulo. Dáme si tam hlavu. Aj, dobre. Takže chuťovo, 200 zo 100, Kika. No, 1010. Smakocinka. Nevidíš, ako som zababraná? Akože na to, že je fakt tak veľký, tak je úplne perfektne prepečený, chuťovo je úplne výborný. Oh my god. Od bordelu tu je toľko, že po nás najmú upratovaciu četu. A keď chcete vyskúšať tento XXL zážitok, tak si treba spraviť rezerváciu minimálne deň dopredu. Sme nafulovaní, akože celkom dobre. Čakáš malé croissanty? Ďakujeme. No čo, láska? Takže vyšlo to na nejakých 500 dubajkov, čo je nejakých 125 €? 150? 150, tak do 150 €. Čakala som možno aj viac. Viacej ako za pohode za mňa. Hej, hej. Ale tak to je také, to je taká... Nie, no dobre. Hej, to je také... Takže ideme teraz na bazénik. Bye! Nejak takto to tu vyzerá. Takže vlastne konečne tretí deň, odkedy sme v Dubaji, tak sme si prvýkrát dali taký chilík, ináč máme fest nabitý program. Ale je tu stále čo robiť, stále čo pozerať, objavovať. Myslím si, že keby tu bol človek aj 2 mesiace, tak sa nenudí tým, že my máme tie dovolenky radi také aktívnejšie. Tak sme sa snažili nejak ten program napláskať tak, aby bolo skúsiť čo robiť. A o to sa aj postarala tu na moja páska, ktorá to tu na úplne nabila, lebo tu už bola 4-krát, takže ten program si zabila zlatičko. Všetko pre vás. Výhľad zozadu púlu. Záber, čo je? Ide. Nej. Ďalšia náplň programu, aktuálne ideme kde? Ideme na jachtičku. Tento krásavec, priatelia. Krásavec number 1, 2. Krásavec number 2, 2. Krásavec number 3. Krásavec number 4. Krásavec number 5. Jo. San Lorenzo, jo. Takže nastupujeme na Lorenza. Jo, takže sa vyzúvame. Cheers. Mi úplne pripomína randičko s Kanárov. Jo, tu na takto si dám chill. No one standing in the car to the fancy. Set food on board as well. We are prepared. Takže odplouvame, přátelé. Odplout.
Jo, toto bude krásne, západ slnka, bože, milujem západ slnka, milujem teba, a je tu dokonca aj Lubka, Ju, a Janka je vnútri, pod mačku. Sa bojí, že odletí z lode. A mám sa tam čoho, ale ma musíš dať do stredu, lebo ja sa pokakám. Dobre, budeš v strede, poď. Musel som ísť po maminku, lebo sa bojí ísť na špic lode. Ale nemá sa čo. Maminka, úsmev. Tak si v strede toto nevyhodí. Práve. Prv popadajú tieto krajiny. Najskôr spadne, ak niekto spadne, tak to budeme. Na tých pridá, tak čo si myslíš, že vyletíš? To je pohoda, keď je konečne pohoda. Je to dobré, začínajú troška, nebudem musieť končiť. Najkrajšie výhľad tu je. Oh my bože, tento. Aj, to som ja. Cimka? Bolo treba ísť do tepla. Holé nohy. Bose nohy, top. Bobík malý. Reper, takzvaný. Malý škoticeps. Mali škotice, pretože sme kapucáš. Malý kvadriceratops. Malý dubačik. Sme taký hríbik teraz. No, my sme stále von. Moja mamina, tá je stále dnuka. To je takzvaná kajutová plavkyňa. Nie, že pristávame, jak sa to povie. Priloďujeme. Priplouváme. Neviem to normálne po slovensky povedať. Parkujeme do pič. Tripik bol záživný, pekný, bol krásny západ slnka. Trošku sme vymrzli aj, ale stalo to za to. Myslím si, že sme sa neobliekli úplne adekvátne. A za mňa troška mínus aj jedlo, lebo to mi moc nechutilo. Ja som to natočila. Ale Lubka party žena. Lubke bolo asi dobre. Lubke bolo dobre. Moja mamina mala troška strach, tak tá sedela väčšinu plavby dnuka. Zaber! Typek nás už tu priťahuje. Výborne, dobrá práce, brácho, díky. Ešte na Fajronta sme tu inkasovali takéto mafinečky. Lubka si zobrala hneď 2, táto nenecháva na náhodu. Keď nikto nechce, treba dávať. Ja si to pracujem, mami. Keď nikto nechce, treba dávať, cením. Na to, čo burgery neboli dobré, tak to je dobré. Maminka, ty si to ako užila? Som nadšená. Si nadšená? Som nadšená. Bola som na špici jachty. Wow. Wow. Keby nefúkalo som tam doteraz. Takže priatelia, Kika tu nás zaspala, takže to vyzerá tak, že dneska naozaj spolu s maminou. Láska, ideme spať? Budeš ju musieť preniesť, ako som ťa ja prenášala, keď si bol malinký. Ty kedy si bol malinký? Aj veľký si sa narodil. Odvážne. On sa malý narodil, on mal len 3 kg. On mal len 3 kg. To ťažšia, super. Nebola, ty si mal pod 3, hej, ty zuby. On nebol vôbec ťažký chlap. 50 cm trojk. Vidíš? A chlapček malý. Vysokí ľudia sa narodia maličky, no? A my, maličky, sa narodíme. Ty je asi maličký. Dobré ráno. Ideme na to. Jo. Takto pôjdete pol hodinu od Dubaja a je tu, že nič. Akurát sme tady. Posádka vystupovať. Akurát ideme na 4-kovku s trabinkám. Jo. Nice. Zabil. Zaflexil. Zajebal sa. A ide na to Kiki. Stratila šiltovku.
Vidím. Keď spadla šiltovka. Jazdu na štvorkovkách máme za sebou. Mňa dneska konečne niečo dokázalo prebrať, takže som rád za takéto zážitočky. Áno, Tabinka dneska bolia zúbky, bielenia. Tak. Tak mám to citlivé, takže som taký nie do reči úplne, ale toto ma celkom prebralo, takže uvidíme, čo nás čaká ďalej. OK, priatelia, takže začíname safari jízdu. Posadka, čo vraví vzadu? Tešíme sa! Tá je úplne vzadu. Zase priestor by mohol jediť. Ja, vysmiatá zlatučka. Takéto buginky. Wow. Bola to riadna premávka. Čo to chýba, Ľubka? Značky a semafor. Je západ, slnka potom. Na večer. To je metučka. Hej. Nádhera, krása. Wow, vytrasená budeš sa. Wow, krásne, tu mám zimomriav. To teda dopredu, keď to je veľké. Ja to ne, v živote som to nezažila. To sú serpentíny, hore, dole. Preto dopredu. Wow. Takže prvá zastávka. OK, takže ideme sám bord. Pôjdeme sa spustiť? Super. 1, 2, 3. Ty si vytrpím, nie? Čo? Keď som nikdy nestal na snowboarde, tak sa si vytrpím. Určite. Ešte v tých šatách sa strpeš. A pôjde ti? To skús. Pôjde to ti? No. Ja ti chceš ísť? Slabé to je. Bolo to také pomalinké, no. Ideme skúsiť lepší kopček. Viacej strmy. Tak ide Kika na opačnú stranu. Let's go! Mali by tu mať aj vlek. Ťa vytiahne naspäť. Ježiš. Kde si sa zasekol? Alebo ne? Tak toto ide lepšie. Ježinak, ja sa propadajú. Babky sa zabávajú. Kde ste, veď to ja hovno vidím na tom, to ich musíš ty natočiť. Dali sme si sandboard, niečo sme pofotili, potočili. Vykloktáme piesok z huby. Ideme na západík do kempu, kde by mali byť nejaké tanečky a zaujímavý programík, napapáme sa tam. Ty si hľadná? Aha, ja som sa nejedla piesku. Aha, ty si už mala obed. Ja som mala Ja som ešte nemala obed. pieskové predjedlo. Prichádzame do kempu, kde sa bude dať jazdiť na ťavách. Vedúcko ponúka nejakú... What is it? Arabic sweet logemat, like a bread, then fried. OK. Tá klasická pecina. Trošku ako s figou alebo s ďatlou. Áno. Chutí to jak šiška, naozaj. Mami nám tiež chutí. No. Dobre to je. Takže tu máme stôl na sedenie a ideme na ťavy. Ideme aj my na pódiu? No, ty budeš hlavná showmanka. Aj s fakelou v ruke. Tu nám robia takéto fotečky s papagajmi. To je sokol, nie? Sokol? Neviem. Ešte som sa práve nepozrel. Papagaj to isté nie. Není, no.
V hlavnej úlohe Ľubica Vygláska. S takom. Ide aj mamina. To máš? Co je jako mírně škrapka. Jo. Do camera? Wow. Dáme si tu čajík a ideme pozrieť ťavy. Dala som si čaj s mliekom. Chill. No, tak poďme si tam tu vypiť kávu. Chill. Chceš chill alebo ťavu? Chill. Chvíľu a potom ťavu. A potom? Potom sa chcem nájsť. Takže krmenie baby ťavičiek. Dubajské seno. Kiki už vie po ťavom jazyku. Ona sa nesprejžila táto, pustíme ju? Bye. Sestry. Ale ne? Ideme na čave. Chcete? Chodzatka tmičky. Je to také krásne, to taká svetielka. Poďte ženy. Takže maminy idú na to. Je, a to je krásny záber inak. Držte sa. Výborné, najlepšie, dneska je najlepší deň. Dneska je 1001 noc. Ďakujem za to. Poď Angelika, voľme dva. Dneska nemáme Angeliku, dneska máme rozprávku 1001 noci. A ešte by som chcela lietať na lietajúcom koberci. Ja si na metle. Ale? Ja ďakujem, som veľmi, veľmi vďačná za to, že ste ma tu zobrali, lebo sama by som to asi nikdy nešla, fakt. Nádherné. A ja takisto. Ja mám, normálne mi až do plaču bolo, keď sme šli po tej púšti, že som mala také dojmy rôzne, také ako krásne. Ďakujem. Tam si sa tu dostala, že? Som vďačná. Ľúbim vás. Po štvorici, po opici! Ty si nadušik malý. Fú, ale smrdia. Takže s maminkami sa rozhodli, že si dáme čo? Koronu. Koronu, bivon. Typeček nám donesol takéto fotky brutálne, my tu ako takí dvaja mafoši s našim dieťačom. A je to super. Teraz si začína mať rada, ako všetko dokonale vedia ťa zaujať. Ale sami vidia oni. Úplne, že toto ti spravia. Moja maličkosť. A zrazu to chceš. Čo, Ľubka? Šťastná? Áno, pozrite sa, aká som vysmiatá, ako lečo. Lebo tam máš čo? S takom ohnivákom. Janka, ty si ešte nemala šišu? Nie, ja som to nejedla. Ale sa to fajčí. Ochutnáme. Fajčí. Ja to nebudem fajčiť. To je ako Kuba? To je ako vodná dymka. Ale čo ti to spraví? Máš proste arabský vibe. Hej. Arabský vibe. A už je nastavený. Daj Ľubke vyskúšať. Prvýkrát v živote premiéra. Počkajte. Mami, ale... Čo mám robiť? A daj tak riadne, to už to bude. Ako to chutí? Tak sa mi malo. Ovocné. Ešte riadne. Let's go, ideme pokúkať Global Village, jo? Všetky kultúry sveta na jednom mieste. Samozrejme s našimi maminami. Kde utekajte? Vy ste pomali, my sa nevieme dočkať, my utekáme. My sme hladné a chceme vidieť čo najviac, aby sme to stihli do polnoci, lebo... Jedna. A tu, priatelia, máme Big Ben, Pisa, Colosseum,
A tu je Trabinko, ktorý čuká do mobilčeka, pretože pridáva... Akurát som pridával prvú časť, takže ak si ju ešte nevidel, tak to chod napraviť, OK. Asi tak nejako. Ale to je super. Fakt, že tu máš všetko pokope, tak to tu máte. Je to slovenské oddelenie s haluškami. Si musíme vygoogliť. A je tu mapa, nie? Ja nie som online. Takže tu nás správa začína Turecko a to je veľkolepé celkom. Tu je takáto banger vstupná brána. No takže akým smerom sa ideme dať, priatelia? Máte tureckú kuchyňu? Ja hej. Ale dala by si radšej inú. Ale akože začal by som nejakou dobrou kuchyňou. Happiness Gate. I mean, what is that? Choď vyskúšať. Ja mám svoj happiness každý večer v posteli. Konečne zárubne aj pre mňa. Jalo. Aj fruit. Sajské ovocie. Čuro. Čuro moro. Čo lepšie, jak tie turecké plnené zemiaky? Ty. Dobre, ale ja som hladný, ja seba nezjem. Tak ja. Čakám. Kedy tebe dajú? No čo, láska, si dal? Hot chicken a je to fakt, že štiplavé. Nič pre mňa. Chutí? Áno, dobre. Mám si chicken burger, hot chicken náš, turecko-pakistánskym veľtržným komunitným systémom. A ja som si dala drum. A daj do polovu. Thank you. Thank you, bye. Máme tata. Dobre. Tomuto by som dal fakt, že kľudne 8 z 10, že buchta. Hej, dobre to je. 8 z 10, kurácinka, že 9 z 10, dressingčok, granulky, že v tope, fakt, že... Granulky sú perfektné. Ikuša, ty, čo to hovoríš? Fajne, ale nepokakám sa s ňou. Oh my god, don't block. No, konečne. No ukážem vám, čo to tu majú, hej. Majú tu asi také, že lokálne látky, oblečenie, nejaké koreniny, čaje, šperky, parfémy a obdobné, no. No a tu na vzadu máme nejaké kolotoče, takže jarmark! Tu je cesta Áziou. Veľko mi to muselo trvať to postavať, si. Tak sme sa práve teleportovali do Európy. A tieto čo? To jak nosia na hlave? Ja sa tu nudím, priatelia. Baví vás to? Baví nás to. Hej? Chceme jarné rolky. Baví nás tak, že 4 z 10. 6 z 10. Ja 4. Hej, na začiatku to bolo, Ja tak 2 z 10. Na začiatku to bolo také. Na začiatku to bolo 10-10 a teraz je to už také rovnaké, že... Upadá. Ale akože je to na očko, je to pekné, je to zaujímavé. Sú tu nejak ako znázornené všetky kultúry a krajiny sveta, také tie väčšie. Slovensko sme ešte nenašli. Nie je všetko zlato, čo sa blíšti, nie je všetko koniak, čo koň vyští. A že akože v pohode, nemôže tu byť každý deň 200 zo 100. Tak opúšťame toto miesto. Ideme spať. Tak čo, ako ste tu boli spokojné? Prvý dojem perfektný a potom to upadalo, že... Súhlasím, akože v rámci aktivít a programu, ktoré sme tu zažili, tak toto by som zaradil na poslednú priečku. Bolo tam toho toľko, že nič nebolo poriadne. Ty si to udělat hezky. No, takže maminy odchádzajú a Kika si už spieva. Ani pekne mi to celé. Tak, maminy sú už na ceste. Ideme. Ľubka by ešte ostala však. Áno, aj mesiac. A ďakujeme za všetko, bolo nám krásne, môžete nás aj za budúce zobrať. Skromná. Ahojte.
Takže dobré ráno, priatelia, keďže má Kiki zajtra meninky, tak ja som jej pripravil takéto papieriky, aby som ju troška zabavil, z ktorých si bude vedieť poskladať svoj ideálny dník, tak aby sme začali nejak zaujímavo. Tak je tam prvé dva na výberiou. No. Takže raňajočky máme na Maríne. Prvú kartičku máme za sebou. Ideme si dať raňajočky a potom uvidíme, kam nás tento deň ešte zavedie, keďže je to všetko v Kikiných rukách. Ako bude vyťahovať kartičky. Ja mám šťastné ruky, čo si myslíš? Môžem potvrdiť. Hehehe, ma robia šťastným. Ďakujem. Dobrú chuť. Dobrú. Kam pôjdeme ďalej, priatelia? Láska. A vyberám ja plášť? Chceš vybrať ty plášť? Hej. Tak vyberáš plášť, ak máš meninky. Vyberám To je your day. Prišiel po nás, no máš, že typeček na vozíku, je. Tak už chápem, prečo to je drift bitch. Driftuj! OK. Celkom cool. Takže po 10 dňoch v Dubaji som prvýkrát pri mori, na pláži, na dovolenke, OK? Prvý a posledný. Super dovolenka, ale však neprišli sme oddychovať. No čo, tak si asi dobre vybrala? Spokojná si, láska? Hej. Kika a private pláž. Boli sme sa prezliecť do plavok a ideme to tu okúkať. Vyzerá to tu fakt, že wow. Čekujte. A takto. Wow. Tak láska, ako sa ti pláži na Pláži na súkromnej pláži. Ako sa ti pláži na súkromnej páči? Veľmi. Sú tu na bazéniky, je tu more, tu lehátka. Vyzerá to tu tak akože zaujímavo, fancy. Je to hodne pekné, tu nám vám ukážem, jak vyzerá bazén. A ja idem prvýkrát vyskúšať Dubajské more, či je teplé, či je studené. Joj do piči, to je dobre studené. My si objednali drinčiky. A ja idem Kike vyťahnuť, viete čo? Asi aj tušíte, že čo idem vyťahnuť, láskari sa nepozeraj. Toto by mohol byť fajn program na večer, čo si Kika vybere. OK, takže ideme do Múzea budúcnosti. Na krásne meninky tvoje. Je tu takáto príjemná hojdačka s krásnym výhľadom, s pomaly zapadajúcim slniečkom. Ve stylu. Dostali sme pas. Ideme do Universum. Sú tu nejaké takéto ešte nálepky. Ale na to ešte musím prísť, jak to funguje, OK? Please watch your step, man, jo? Takže to je srdce univerzu. Ja mám rada takéto. Prvá miestnosť je takáto light show. OK. Wow.
Záber! Vieš, veľa ľudí hovorí, že sa vyzerám ako avatarka, tak vlastne ja sem patrím. Ste povedali veľa ľudí, že vyzeráš ako avatarka? Hej. Co povedal? Ak ste to počuli, tak napíšte koment. Tak ja potom vyzerám jak do Cyberpunku. Hello, my girl. Hi! Zlato. Sorry, Ježiš, že som zanechal uniesť do Poď. Poď, sa normálne bojím, aby som nenabúral do skla. Je vo vode. To vyzerá úplne brutálne, priatelia. Wow. Akože je to celé také, by som povedal, že o svetlách, uhloch, farbičkách, odrazoch, sklách. Ale veľmi zaujímavé, veľmi pekné spravené. To vyzerá ako vianočné ozdoby. A toto je moja životná ozdoba. Ideme do Celestia a zinkasovali sme takéto ponožky. Láska, to sú bublinky. Wow, tak to je husté. Dúfam, že nestúpim na nejaké decko. Moja zlatá. Vypadni. Jak malé deti. Vyfasovali sme takéto vestičky prísne. Pomaly nám to tu chystajú, autičko natankuj to doplná. OK. Ideme na korvetke, priatelia. 17 pneumatiky. Zapíname pasy! Takže sme si pojazdili úplne brutálne. Čo sa blejti? Zastavili sme sa pri Burj Al Arab. OK. Úplne brutál. Tu na títo chalani sú veľmi ochotní. Toto autičko stalo ináč 700 dubajkov na polhoďku. Ale vás tu natočia. Ale aj vás tu natočia, pofotia, navigujú, akože fakt big sranda. Tam vás odpoča. To sa môže stať. Takže zavolali sme si servis, otvoria kapotu teraz. A pozrite sa nám do motora, čo sa stalo. Máme servis na mori. Máme, treba mať poistku hlavne, ne? Tak oni tu môžu ostať, my si zoberieme jak skúter a ideme. Jo, predu nejdem, no počkaj. No nič, takže stali sme viaznúť v mori. Je to tak. Došlo nám auto, prišiel z autoservisu a odtiahnu nás, no čo? Pôjde, odtiahnu nás. Táto vodná super zabavka na autičku vás na polhoďku vidie 700 dubajkov, ale stojí to za to. Tak akože zážitok brutál. Najlepšie, keď vás kape auto v strede. Hej. To bude povedať. Zdechla spojka. Chápete, ale oni normálne tu v Dubaji majú na mori servis. To idú za nami na mori. Chápeš? Oťahovka. Takzvaný ocean service. Ahoj. Chceli by sme vám poďakovať za to, že ste si pozreli naše dubajské vlogy. Dúfam, že sa vám páčili. A ak sa vám páčili, tak nezabudnite like, odber, koment a tak ďalej. Čo len chcete? A ako môžete vidieť, nachádzame sa na letisku. Tada! Opúšťame Dubaj, Here we go again. ideme ďalej, takže sa môžete tešiť na ďalšie nové dobrodružstvá. See ya!